Krásny dobrý deň všetkým. Ďakujem aj za to uvedenie. Dnes tu stojím pred vami nielen ako riaditeľka školy, ale aj ako niekdajšie dieťa, ktoré malo šťastie zažiť silu dobrej školy. Ako dieťa som zažila prijatie, podporu a možnosť objavovať. Ako dieťa som mala šťastie stretnúť ľudí, ktorí verili. Verili vo mňa ešte skôr, než som vedela veriť sama sebe. A to je dôkaz toho, že dobrá škola môže poznamenať skutočne celý život. Je to dôkaz toho, že prostredie plné podpory a dôvery môže byť tým najväčším darom. Základná škola zlatej klasy, v ktorej som vyrastala a ktorá je dnes mojím pracoviskom, však zažila i iné časy. Zažila časy, keď učiteľom chýbalo jednotné smerovanie, keď im chýbalo nadšenie, ktoré by prebudzalo život v triedách. Učilo sa tradične a deti sa k slovu nedostávali. Nebol priestor na diskusie, nebol priestor na otázky. Škola sa v istom čase uzavrela do seba a vytratila sa z nej radosť. A práve v tom čase jej rodičia prestali dôverovať. V tom čase sa prestali rešpektovať autority, učitelia odchádzali, prichádzali, fluktuácia bola obrovská a vzťahy v kolektíve slabli. Tá škola sa stala obrovským bojiskom. Zažívali sme nehorázne turbulencie. Rodičia nám písali výhražné správy, vulgárne nám nadávali pod oknami tried plné žiakov, vyhrážali sa nám ublížením na zdraví. Asi chcete vedieť, prečo sa to dialo. A čo sme urobili pre tú nápravu. Našim rodičom prekážalo, že museli zostávať po škole, že si museli dopisovať poznámky cez prestávku. Vadil im nevhodný pohľad na dieťa, šarvátky medzi spolužiakmi, ktorý triedny učiteľ neustrážil. Toto všetko im prekážalo. A čo bolo teda tou zmenou? Predchádzali jej siahodlhé rozhovory v zborovni. Učitelia prichádzali s návrhmi, s námetmi, nápadmi. Niektorí zdieľali tie prvé kroky, ktoré urobili pre tú zmenu. Začali otvorene diskutovať o svojich zlyhaniach a nápadoch. Otvorene prezentovali svoje názory a postoje bez strachu z nejakej kritiky, bez následkov. A rozhodli sa experimentovať s overovaním nejakých inovatívnych metód a iných foriem hodnotenia. Ten kolektív sa zomkol. Ale nie preto, že musel, ale preto, že uveril. Uveril v tej túžbe po náprave vzťahov. Kládol si otázky, kam pôjde 400 žiakov? Ako ich príjmu medzi svojich, keď predsudky voči zlatým klasom sú tak obrovské? Ako sa budú cítiť v cudzom prostredí, keď doma sa necítia bezpečne? Budú mať prostriedky na cestovné náklady? Tieto otázky nás zjednotili. Zmnohonásobila sa vzájomná podpora a povzbudzovanie. Nech to už nik ďalší nebalí, nech už nikto neodchádza. A prečo vám to vlastne všetko rozprávam? Riadím školu, kde takmer 100% žiakov sú deti s materinským jazykom rómskym. Je to veľmi špecifické prostredie, je to náročné pracovné prostredie a mnohí o ňom hovoria, že to nemá cenu. Ale ja som čoraz viac presvedčená o tom, že to má hlboký zmysel. Vzdelávanie nemusí byť vždy len o výsledkoch testov. Vzdelávanie môže byť aj o vytváraní šancí na život. Naše decká sme pre vzdelávanie získali prostredníctvom aktivít s rôznym zameraním.
cez projekty, cez súťaže, proste inak. Tak, aby mohli zažiť úspech a tak, aby našli samých seba. A preto sme do toho vyučovania zaradili divadelné predstavenia, rôzne workshopy o zdravoj výžive, aj o tej umelej inteligencii. Išli sme s nimi na turistické expedície, zorganizovali sme pre ne vlastivedné vychádzky mimo obce. A oni sa tam našli. Avšak ako kolektív sme si uvedomili ešte jednu vec. Že tak, ako je dôležité pre to vzdelávanie získavať deti, tak, ako je dôležité tie deti dostať do školy a ich tam aj udržať, je rovnako dôležité, aby sme pre to vzdelávanie získali aj rodičov, tých našich rodičov. Ale na to je potrebné, aby sme znovu získali ich dôveru. A preto sme sa rozhodli otvoriť rodinám. Rodičov prizývame na vyučovanie, nech aktívne po boku svojich detí zažívajú atmosféru školy. Prizývame aj tých rodičov detí, ktorí majú zábrany do školy prichádzať. V súčasnosti moji kolegovia overujú projektové vzdelávanie. Projektové vyučovanie cibrí sociálne zručnosti, ktoré sú pre život nevyhnutné. To projektové vyučovanie nám ponúklo spolu s deťmi kriticky uvažovať. Okrem toho, že to vyučovanie s deťmi realizujeme, my ho spolu s nimi aj plánujeme. To, čo je pre naše špecifické prostredie nesmierne dôležité, vďaka nemu sa deti učia veriť si. Učia sa žiadať o pomoc a toto vyučovanie ich vedie k vytrvalosti. Vďaka tomuto vyučovaniu sa z našich rodičov, tichých pozorovateľov, stali naši partneri. Po boku detí zažívajú atmosféru školy zvnútra. Navnímajú náročnosť tej práce. A stále sme otvorení tým rodinám. Organizujeme akcie, na ktoré sú prizývané a kde to partnerstvo môžeme oslavovať. Môžeme sa rozprávať inak. Môžeme športovať, môžeme súťažiť, môžeme sa zasmiať. Dôležité je, že stále hľadáme tú cestu, aby sme spoločným úsilím posúvali tie deti vpred. Viete, čo sa udialo, odkedy sme si znovu získali dôveru tých rodičov? Odvaha našich učiteľov začala rásť. Rastie ich kreativita. Sú ochotní vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a vytvárať situácie, kedy znovu spoznávajú a objavujú nové schopnosti svojich žiakov, ale aj seba samotných. Vďaka projektovému vyučovaniu dneska decká overujú nové techniky maľovania na betónový plot, rodí sa školský časopis, pracuje sa na cestovateľskej príručke malých objaviteľov, vyrába sa čistička vzduchu a ešte mnoho ďalších. Predovšetkým z toho obrovského chaosu pomaly, veľmi pomaličky, vyrástla spoločná vôľa, spoločný cieľ a nová nádej. A ja som dnes nesmierne vďačná, že sa naša škola znova nadýchla. Že znova pulzuje novou energiou, novými nápadmi, že pulzuje tou snahou o premenu školy k lepšiemu kvôli deťom a pre deti. A pre nás je ešte dôležité aj to uvedomenie, že
ak ešte stále veríme v zmysel našej práce, ak sa ešte stále dokážeme navzájom povzbudzovať, tak sa stávame súčasťou premeny, o ktorej možno snívame. A možno nemáme tie ideálne podmienky. Ale stále máme na mysli, že pre deti chceme formovať školu, v ktorej sa nebudú báť povedať nahlas, čo chcú. Formujeme školu na miesto, kde odvaha bude väčšia než strach. Milí kolegovia, dovoľte z tohto miesta, aby som povzbudila i vás. Výzvy nás nerobia slabšími. Výzvy sú cestou k rastu. Nebojte sa výziev. Ďakujem za vašu pozornosť. Krásny deň. Evka Danisová. Evka, ak niečo dokáže vyjadriť asi väčší rešpekt k tvojej práci, tak to bolo to hrobové ticho, ktoré tu panovalo celý ten tvoj výstup teda. A my sme sa bavili s Evkou aj ohľadom tej práce s rómskymi skupinami, aj aké špecifika má celá takáto práca. Dostala si tam jednu otázku a dostala si tam aj jedno poďakovanie za veľkú vec, ktorú robíš v rámci vzdelávania, tak ti to chcem len tlmočiť. A každopádne poďme teda na tú otázku, aby sme zodpovedali. Kde som hľadala podporu na vašej ceste zmeny? U mňa veľmi veľkú úlohu zohrala viera v to, že dokážeme i nemožné. Bola som presvedčená o tom, že jednota rodiny a školy dokáže pohnúť všetkým skostnateným. To bola jedna vec. A tá druhá vec, v ktorú som verila, že celý svoj život som mala šťastie na ľudí. A ja som bola presvedčená, že ľudia, ktorými som obklopená, veria istým veciam rovnako ako aj ja. A to silné presvedčenie rozhýbalo všetko okolo mňa. Ja neviem, či som to vysielala okolo seba, ale stretávala som stále ľudí, ktorí mi boli ochotní podať pomocnú ruku. Aj odtiaľto sa im chcem poďakovať, srdečne ďakujem. Ale je to ľuďmi okolo nás. Nakoniec, aj keď máme tému AI, vždy je to o ľuďoch. Ďakujeme veľmi pekne.